Aj tak už natáčam. Terka? Má niečo červené. Kde má červené? Ja neviem. Že aby sa nekopali, či čo, že keď sa nepoznajú. Hej. Že sa rozprávali. Dneska mi dvakrát skočila na nohu. Ale ona nechcela, ja nebudem byť, čo si piť. Víš, ak chcela dať len z gulašu. A ja idem za to. To je kapusnica, nie? Nie, je to náš jediný. Tak ako to robili, keď robili ten pot. A čo s ňou mám robiť? Že som ju upiekol na spodku. Pred Vianocami by mohli, nie? Doplatia. No ale si Eliska, kde máš? Eliska, za chvíľku budeš čistiť počítať. Pozri sa, Emka musí dopliesť najprv copiky a potom môžeš čistiť. Áno, my sme sa dohodli. Kto to vymyslel? Tak keď sa to oni dohodli, tak to asi medveď nevymyslel. Mami, potom tam na A tu si nemôžeme nechať ujsť na kvôli tým deckám. Neviem, mesta. Ale zatiaľ tu žiadna žena nespozná. To máte do gulašu. Nadal ste Nie. Tieto vresliepky, to je slepačia mános, dneska je, tam je všetko tie choroby. Aj kosti sú tam? Áno, aj kravy, čo na dojenia, čo dojeli, majú tú kravu. Kostu múčky dáme, hej. Na to sa rozprávalo. Z toho boli potom šialené, lebo boli kamiony. To uvedomili, hej. Janka, kde? Tak kde treba to ešte zobrať? No, možno sa aj vrátiť.
A my s Tiborkom ostávame variť. No vítajte z výchádzky, Jessie. No poď. A kde sú ostatní? Už idú. Aká bola výchádzka? Čas sa vám zapína, keď prejdete cez kavaletu, jo? Tak môžete ísť. Švíhaje ma. Iba gólnika ráno. No veď a prevedili. Kam ju preveď? Až tam, tu na čo? A do pneumatiky, Tak ho? ona mala utekať No na švíhaj, veď jej čas ide. Ale veď na čo? Lebo Ona mala pokračujú. utekať ku koňovi sem. Máťa, ty si ešte namotaná. Ešte raz opakovať. Ja chcem ísť ešte raz. Dobre. Sadaj na toho koňa. Alebo dobre, zmeníme to tak, že odskačete okolo gumy a prídete ku koňovi naspäť. Bolo aj babka si opäť premávať koňa. Ale nebuď zase rozčertená. Jaj, zas, kto to vymýšľal? Hanešová Migaela. Ty si nemusíš. Národno môžeš prejsť. Dobre. V Tatrách, vieš, celé Tatry sme za ním prišli. Čo počúvaš dvoch mladých chlapcov? Tujo. Tínedžerov. Počúvaj, ne? Hej. Má švíhaje. Nemá, ale švíhaj! No vy ju pozbudzujte! Poďme Betom Jáni, taký drevený kostol, celý beton zapostavený. Počkaj, Pokiaľ sme prášili na Haváno, dali som si Marou taká kľudka odtada, hore, odtiaľ sme išli na No Ema, makaj! odtiaľ sme všetko natáča. Počkaj. Čižujem sa aj to zloží. Hej, len sme na tej jazdi a vieš vzadu. Tak môžete prísť. A poď cez prekážku. Janka, povedz mi, kde sme boli za jeden deň. Zlé. Máme teória na... A vieš, kde to je, hej? Nechcú mi veriť, To že pri tom dome. Stará stanica. nie, ešte 3 metre neboli. No musíš prekmusať. Auto niekde na tam nemá. Auto nehaj tam, kde má jamu. Ešte druhú švíhaj. Tak ešte do Sem konca. dobre po ceste. Dve Stále iba po sekundy. tej panovke. A tu nás uvidíš, že... Nasadia po cestiel. Ema. Veď o to len išlo, som chcel povedať, že takíto tenkí ľudia aktívni naplánujú nabitý program, vieš.
Žiadne výhovorky. Môžem teraz prejsť? Máte tebe zima? Aby si zastavila. Super. No, nohami ju otáčame, že? Nohami, no vyšla. 2 trestné sekundy. Zárika, rýchle vstup, dobre, tak poďme. Skačeme. Zúste vrece. Podajte sa ruce. Nie, dozadu, dopredu. A toto majú všetci. Ale ty nemáš sklopok z toho vreca. Ty si v ňom naopak. Nie, opačne si sa otočila naspäť, poď. To výraníko. No inak. Za dole desku ty. To je zámerne. No Sára, švíhaj. Jak dobíš, keď sme boli na psoci, tak na pomôcť sa vypúšťať, vieš? Jeho brat sa z mojej vypúšťal, to bol veľký škrát, ale potom keď on bežal za tú na tom pointe, že on zmenila k nemu a zvrtil post, vieš, zámerne urobili. Tam hážu niečo. No švíhaj, Sára. Tigri skok cez obi. No, skoro. No švíhaj. Poď cez cieľ. Musíš prejsť do tak. Tak, super. To níž, to nie je to viac, to je zápačný níž. Tam je, áno. No neviem, čo sa to... Pán Kejbo, chcete do mňa na návštevu, tak musíš na to ide. Áno. Ahoj. No, do nejakej druhej. Pondelok máte idem do šnicela. Oni vlastne to plú. Marku, kde ideš? A tam zabudni. Markus, no ty pôjdeš. Markus, nejdeš, neviem. Ideš na štart? Či aj na túto ideš, Markus? Toto by ti najlepšie išlo. No, otoč ju. Budete zavadzať, ona je tak, že ani broni nezavadzať. No, švíhaj. Plachtu si daj na seba. Však tam nedá nohu. To nie je bolo čo. Padneš. A ona cvičí. Švíhaj. Musíš si dať, Z druhej strany. nižšie si musíš dať strmeň. Však sa nedá. Ajde, prečo na sebe z tejto? Tu je najlepšie chodiť z nás stále. No, stále. Raz sa niekto Stále by... neukázne, už je pasivý. Pitbull, vieš. Niekto si nestráži. Ale ani ďaleko nemôžeš byť. Nadbehni si, Deniska, daj už do klusu. Tak, aby si potúštal, ale... Preto sa ti tak... To zaujalo, faktura nevie. Taký a... Mne to zaujalo, vieš?
No poď a prejdi cez cieľ, hej? No, poď otoč ju. Tak, super. Na cez tú kavaletu musíš prejsť. Nie, ty pôjdeš takto, dobre? Tam sa otočíš, hej? No švíhaj, Jessica, veď to je na čas. Jeden čas. Ale nič nevyhráš. Dobre, môžeš sa vrátiť. Ty, a do kotulu. Ty som No naopak. poď, Jessica. Dobre, Jessica, ale techniku máš najlepšiu. Nie je smiešné. Tak plaču. No švíhaj a cez tú kavaletu mňa chod zároveň jej, hej? Ale vtáka nie. Nie. No poď. No poď, Jasminka. Tu nachytám. Idem ešte. No nakľúsaj. Poď. No, dobre, poď. Michal, to sú minus 4 sekundy. Dve. No tak keď dal moje sáre minus 2. Tak prečo by sme druhým nedali 4? Toto keby ste nepočuli... Ale ona má krátke kroky, tak má vedieť nohy, keď dáva. No hej, je to 2/10. To nie je toto. Jak moja dcera môže byť horšia ako druhý? To nie je to. Ani už želky to tiež tak hovoria. Dvakrát ma neláka. To jasné. Samozrejme. Ona tak veľká bardubitka. Ani tam. Vysoko rúbeš. Taký malý koňom. Náče, ty poď počítať jej. No pôjdem na. Laure Hardy, nie? Osem! 4! 5! Pôjdem na. Je cúvať! Dobre, No, na utekaj koňa. za koňom. Na koňa. Takto išla Maťa ráno domov. Ale cez cieľ. Ide. Dobre. No, matka sa... Michal, volaj kone. Zúza. Áno, tebe ide dať trochu, ja nemám to tam. No, švíjaj na to. Raz, dva, tri, poď. 4,
Perkusák a zrazu, že vystrelil. Sednou. Zrazu. Čistil ho z dúru. Všetko sa mi točí. Budeme trénovať doma. Oco kúpi hruškovicu, budete trénovať. 5 hodín, keď to zveš. Sa hambíš? To je Jana, na Zuzu. Tak to sa smiať na niečo. Eko znám. Nie, na to Laslavu. No počkej. Môže si aj naklúsať, Markus. Na jej holej. Ako kráľ. No Dena, poď. Počúvajte, dúfam, že tieto hlášky budú, aj keď ste to točila. Komentátori. Elza, čau. A musíš prejsť cestu kavaletu. Cestu kavaletu musíš. Áno. Ale neovplyvni. Výška je tam. To som vám časomieru, Janka. Prosím? Na poď 15 krát. Chyca ale pohára. 2. Poď chyca. To sa neráta. Ona je vysoká, je sa to lepšie ako ty malý. Chyca, lebo sa to nebude Tak rátať. sa držím. No poď. Čo? 6. Ježiš, moja hlava. 7. Poď. 8. No poď, poď. Tak idem. 9. No nie je jedno. 9. Poď. Ja to nevidím. Však ja som No poď. 11. Robíš si randu. Poď. Tak idem. No nedrží sa. Poď, 12. A jak mám? Veď sa chytol pohára. Tak sa držím. 13. No, poď. Dobre, a utekaj. Kam? Na leto, že na Lenina. Najtrpezlivejšia, nejedi na spôsob. A cestu kavaletu musíš prejsť, hej? Dobre. Dobre. Rozostupuješ? Elza, čau. Ostrov. Kde si bola? No poď, Jasmina. 1, 2, 3, Vy stále vieš vnútri. 4, 5, 6, 7. Pozrite na Berta. 8, 9. No poď. 11, poď. 12. No poď ešte 3. 13, poď. 14, ešte jedno a utekaj na Berca. No, švíjaj, švíjaj. Treba, no ja, čo? Jessica, to čo robí? Startovala k motorku. No a chytro cestu kavaletu prejsť do cieľa, poď. No, Jasminka. A nič.
Dobre. A je... Tam to je, majú rozkočí nové koň odíde. Elene, túto poď. Áno. Vyplujú. Ti zabehne. Už ju vyplula. No poď. Pizza, tak, 1, poď. 2, super. 3, 4, 5, 6, 7, 8, pizza, ale poď. 9, 10, poď. 11, 12, pizza, poď. Poď, poď. A utekaj na prvú. Tam je na druhej strane. Sa chytila a niekto mi vytrhol. Už sa chytila a niekto vytrhol. Roztrhol, nie? Poď, ale zastav, lebo sa boja. Chodí sa na príbinu, ticho. Nie je to príbina. Musíme volať tým meč. Denisa, Ema, Sára. Denisa je tretia, Sára je druhá a Ema je prvá, dobre? Tak potom si tak pýtajte aj diplomy. Dá ešte kľúčová dierka pôjde, to je iba na čas, prejdete do tej... Ruky jak na furiku, tak nebude on ísť podľa mysle. Cestu kavaletu. Kde máš byť, ti hovorím? Komu som to povedal? Sára je druhá 18,27 a Ema je tretia 20,3. Koľko je tam tých balíčkov? Spočte ich si sa... Opitý jazdec, Denisa tretia, nie? Ema druhá, prvá. A Sára prvá. Či druhá, tak. Koľko? 6. Nechoď. Lúčová Nina prvá, Sára druhá a Ema tretia. A ešte každý zastav. Jasný. Ruky jak na furiku, tak nebude on ísť podľa mysle. Cestu kavaletu. Aj tak už natáčam. Terca? Má niečo červené. Kde má červené? To je hniedačok, znamienka. Čo? Za Lacín, že pôjdeš. Ja neviem. Že aby sa nekopali, či čo, že keď sa nepoznajú. Hej. Že sa rozprávali. Dneska mi dvakrát skočila na nohu.
Ale ona nechcela, ja nebudem piť, čo si piť, vieš, ak chcela dať len z gulášu. A ja idem za to. To je kapusnica, nie? Nie, to náš je guláš, vieš. Je tak, ako to robili, keď to robili ten pot. A čo s ňou mám robiť? Že som ju upiekol na spodku. Jessie, kita telah natasha. Ale keď teba to doplatia naraz. To bude. Pred Vianocami by mohli, nie? Doplatia. No ale si Martin, kúsok pojďme z toho do. Eliska, kde máš? Eliska, za chvíľku budeš čistiť počítať. Pozri sa, Emka musí dopliesť najprv copiky a potom môžeš čistiť. Áno, my sme sa dohodli. No, kto to vymyslel? Tak keď sa to oni dohodli, tak to asi medveď nevymyslel. Mami, potom tam na A tu si nemôžeme nechať ujsť na kvôli tým deckám. Neviem, mesta. Ale zatiaľ tu žiadna žena nespozná. To máte do gulášu. Nadal. Nie. Tieto vreslietky, to je slepačom, áno, smeska je, tam je všetko tie choroby. Aj kosti sú tam? Áno, aj kravy, čo na dojenia, keď dojeli, majú tú kravu. Kostu múčky dáme, hej. No a to sa rozpozdralo. Z toho boli potom šialené, lebo boli tam. To uvedomili, hej. Janka, kde? Tak kde treba trošku zobrať. No, možno sa aj vrátiť.
A my s Tiborkom ostávame variť. No vítajte z vychádzky, Jessie. No poď. A kde sú ostatní? Už idú. Aká bola vychádzka? Proti slnku není boh vie čo. Ty nech má čas. No choď aj do kocky. Otočiť sa. No. Tak poďte sem pri mňa. Deniska, pozor, nech sa neskopú kone. Ber to myši vedľa seba sem. Áno. No ste tu všetci? To nebude počuť tak na smolu, dobre? Tá taká valeta pre 4 balóny, to bude štart, ktorá disciplína. Ten papírik, čo tam bol. To bude štart, taká valeta, táto disciplína bude na šikovnosť a na čas. Hej. Prejdete cez tú uličku s tými balónmi, prídete do štvorca, tam sa otočíte o 360 stupňov, takže takto, dobre? Potom vyjdete, prídete sem ku tejto pneumatike, navlečíte sa do vreca, preskačete s vrecom ku tej druhej pneumatike, tam si nasadete na koňa, naklúsate, cez tú kavaletu preklúsate, dobre? To fakt jeden vám prejde. A tam, kde je Míška, odtade tam zosadnete a budete tie dve podkovy hádzať do pneumatiky, dobre? A potom si nasadnete na koňa a niekde dáme cieľ. Nie, a cieľ bude zase taká valeta, čo štart. Dobre? Môže byť? Tak poďme sa tam dozadu presunúť. A druhá bude opitý jazdec, to je také jednoduché, to asi ty nepoznáš, že ani ty, Jessica. Helenko, poď se pred. Áno, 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 áno. Poď sa pred. Áno, áno. No? Odtade to tu sa vám začína čas. Ja musím ísť iba krokom. No toto áno! No, Miško bude stopovať, hej? Tam ísť to vreco. Ja som mimo. Oni preskačú ku druhému a tým ho tam dovedieš. Koňa a potom dáš naspäť vreco. To sú položené na... Čas sa vám zapína, keď prejdete cez kavaletu, jo? Tak môžete
Lebo pokračujú. Utekať ku koňovi sem. Máťa, ty si ešte namotaná. Ešte raz opakovať. Ja chcem ísť ešte raz. Dobre. Sadaj na toho koňa. Alebo dobre, zmeníme to tak, že oskačete okolo gumy a prídete ku koňovi naspäť. Bolo aj babka si premávať koňu. Ale nebuď zase rozčertená. Jaj, zas, kto to vymýšľal? Hanešová Migaela. Ty si nemusíš. Národno môžeš prejsť. Dobre. V Tatrách, vieš, celé Tatry sme za ním prešli. Trošku, ale aktívne. Čo počúvaš dvoch mladých chlapcov? Tínedžerov. Počúvaj, ne? No švíhaj, Ema, ale švíhaj! No vy ju pozbudzujte! Poďme v Letom Jáni, taký drevený kostol, ktorý bez koňa postavený. Počkaj, Odtiaľ sme prášili na Haváno. Dali som sa Marou taká kľadka odtada, hore. Odtiaľ sme išli na... No Ema, makaj, makaj! Odtiaľ sme... Všetko natáča. Počkaj. Čižujem sa aj to zloží. Dobre, dám. Hej, len sme na tej jazdi a viete vzadu. Však môžete prísť. A poď cez prekážku. Janka, poď Miňovi, kde sme boli za jeden deň. Zlé. Máme teória na... A vieš, kde to je, hej? Nechcú mi veriť, že Pri tom dome. Stará stanica. Nie, ešte tam neboli. No musíš prekmusať. Auto niekde na tam nemám. Auto nehaj tam, kde má jamu. Ešte druhú švíhaj. Tak ešte do Sem konca. hore po ceste. Stále iba po tej panovke. Tu nás uvidíš. Nasadia po cestiel. Ema. Veď o to len išlo, som chcel povedať, že takíto tenkí ľudia aktívni naplánujú nabitý program, vieš. Na 4 hodiny v lesa, potom som sútal. Žiadne výhovorky. Môžem teraz prejsť? Máte tebe zima? Aby si zastavila. Super. No, nohami ju otáčame, že? Nohami, no vyšla. 2 trestné sekundy. Zárika, rýchle skúš dobre, tak poďme. Skačeme. Rúste v rese. Nie, dozadu, dopredu! A potom aj my všetci Ale ty ideme nemáš spodok z skákať. toho vreca. Ty si v ňom naopak. Nie, opačne, si sa otočila naspäť, poď. No inak. Za dole desku ty. To je zámerne. No Sára, švíhaj. Jak dobíš, keď sme boli na psoši, na pomôcku za ľudí púšťať, vieš? Jeho branca z mojej púšťal, to bol dosť krátko, ale potom keď on vedel za tú nám tom pojte, že on zmenil a k nemu a zvrtil post, vieš, zámerne urobili. Tam hážu niečo. No švíhaj, Sára. Tigris skok, čo robí? No, skoro. No švíhaj. Poď cez cieľ. Musíš prejsť do tak. Tak, super. To níž, to nie je to diář, to nie je zápačný níž. Viera tam je, áno. No neviem, čo sa to... Pán Kejbo, chcete do mňa na návštevu, tak musíš na to vidieť. Áno. Ahoj.
Pondelok máte idem do Šnicela. Marku, kde ideš? A tam zabudne. Markus, no ty pôjdeš. Markus, ideš, neviem. Ideš na štart? Či aj na túto ideš, Markus? Toto by ti najlepšie išlo. No, otoč ju. Budete zavadzať, ona je tak, že aby broni nezavadzať. No, švíjaj, švíjaj. Plachtu si daj na seba. Však tam nedá nohu. To nie je bolo čo. Padneš. A ona cvičí. No, švíjaj. Musíš si dať... Z druhej strany. Nižšie si musíš dať strmeň. Však sa nedá. A ide prečo dá sa z tejto? Tu je najlepší pohyb z nás stále. No, stále. Raz sa niekto Stále by... neukázne, už je pasivný. Pitbull, vieš. Niekto si nestráži. Ale ani ďaleko nemôžeš byť. Nadbehni si, Deniska, daj už do klusu. Tak, aby si počústal, lebo... Preto sa ti tak... Taký a... No poď a prejdi cez cieľ, hej? No, poď otoč ju. Tak, super. Na cez tú kavaletu musíš prejsť. Nie, ty pôjdeš takto, dobre? Tam sa otočíš, hej? No švíhaj, Jessica, veď to je na čas. Nemám čas. Veď ale nič nevyhráš. Dobre, môžeš sa vrátiť. Ty, a do kotulu. Ty v tom No naopak. poď, Jessica. Dobre, Jessica, ale techniku máš najlepšiu. Nie je smiešné. Tak plaču. No švíhaj a cez tú kavaletu na chod zároveň jej, hej? Nie. No poď. No poď, Jasminka. Tu nachytám. No nakľúsaj.
dobre, poď. Michal, to sú minus 4 sekundy. Dve. No tak keď dám mojej Sáre minus 2. Tak prečo by sme druhým nedali 4? Presne. Toto keby ste nepočuli... Ale ona má krátke kroky, tak má vedieť nohy, keď dáva. No hej, je to 2/10. To nie je toto. Jak moja dcera môže byť horšia ako druhý? To nie je to. Aňušťovky to tiež tak hovoria. Dvakrát ma neláka vôbec. No jasné. Samozrejme. Ona je tak veľká pardubička. Ani tam. Čo rúbeš? Taký malý koňom. Náče, ty poď počítať jej. No pôjdem na. Tak Laure Hardy, nie? Jani, že to je opad jazdy. To vozí, je, že by vzal. Tak vy to rátajte. 8 4 5 Pôjdem na. Dobre, utekaj za koňom. na koňa. Takto išla Maťa ráno domov. Áno. Ale cez cieľ. Ide. Dobre. No a matka sa... Michal, volaj konek. Zúza. Áno, ti vedie, že trochu, nemám to tam. Na švíjaj na to. Raz, dva, tri, poď. 4, Rebro. 7, chyca pohára. Perkusák a zrazu je vystrelil. Sednou. Zrazu. Chytil ho z dúru. Chyca pohára. Všetko sa mi točí. Budeme trénovať doma. Oto kúpi hruškovicu, budete trénovať. 5 hodín, keď to zvešťujeme. Sa hambíš? Utekaj na Zuzu. To je Jana, na Zuzu. Tak to sa sviať na niečo. Eko znávam. Nie, najete ho, Laslavu. No počkej. Môže si aj naklúsať, Markus. Na jej holej. Ako kráľ. No Dena, poď. Počúvajte, dúfam, že tieto hlášky budú, aj keď ste to točila. Komentátori. Elza, čau. A musíš prejsť cestu kavaletu. Cestu kavaletu musíš. Áno. Ale neovplyvni. Výška je tam. To sa len časomieru, Janka. Prosím? Na poď, Petra skrát. Chyca ale pohára. 2. Poď, chyca. To sa neráta. Ona je vysoká, je sa to lepšie ako ty malý. Chyca, lebo sa to nebude Tak sa rátať. držím. No poď. Čo? 6. Ježiš, moja hlava. 7. Poď. 8. No poď. Tak idem. 9.
Poď, 11. Robíš si randu. Poď. No nedrží sa. Poď, 12. A jak mám? Veď sa chytol pohára. Tak sa držím. 13. No, poď. Dobre, a utekaj. Kam? Nálejte sa na Lenina. A cez tú kavaletu musíš prejsť, hej? Dobre. Dobre. Rozostopuješ? No poď, Jasmina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pozrite na Berta. 8, 9. No poď. 11, poď. 12. No poď ešte 3. 13, poď. 14, ešte jedno a utekaj na Berca. No, švíjaj, švíjaj. Jessica, to čo robíš? Startovala k motorku. No a chytro cez tú kavaletu prejsť do cieľa, poď. No, Jasminka. A nič. Dobre. Aj... Tam to nemajú rozkočí, nové koň odíde. Elena, túto poď. Áno. Vyplujú. Sa ešte ti zabehne. Už ju vyplúha. No poď. Chyť sa. Tak, 1, poď. 2, super. 3, 4, 5, 6, 7, 8, chyť sa ale, poď. 9, 10, poď. 11, 12, chyť sa, poď. Poď, poď. Tak. Jak tu, v vrgu, A utekaj na prvú. Tam je na druhej strane. sa chytila a niekto mi vytrhol. Už sa chytila a niekto vytrhol. Roztrhol, nie? Poď, ale zastav, lebo sa boja. Chori sa na príbinu, ticho. To nie je tá príbina? Musíme volať tým meč Denisa, Ema, Sára. Denisa je tretia, Sára je druhá a Ema je prvá, dobre? Tak potom si tak pýtajte aj diplomy. Dá ešte kľúčová dierka pôjde, to je iba na čas, prejdete do tej... Ako? Ticho, prezor,
Sára je druhá 18,27 a Ema je tretia 20,3. Koľko je tam tých balíčkov? Spočte ich si sa... Alebo no. Opitý jazdec, Denisa tretia, nie? Ema druhá, prvá. A Sára prvá. Či druhá, tak. Koľko? 6. Nechoď. Lúčová Nina prvá, Sára druhá a Ema tretia. A ešte každý zastav. Jasný.